do kina na čo? Pokračovanie Mickeyho. 2. Nie, to je Mickey je 1 a Černak je 2. No tak. Ideme na Černak. Bude to... A tam sú dva ďalší naši spolujazdci. To vyzerá, jak môže jeho právnik. Ideme ju robiť. Dobrý. Ideme troška na jeden mafiánsky filmíček. Toto vyzerá, že je to mafián. Ale chod do piču. Za piču. No, hodnotenie. Dobre. Ale mohlo byť lepšie. A nie, že ani mohlo byť lepšie, ono dobre, ale... Gáha. Ono proste som nečakal, že tak sa to skončí, že ide príbeh a zrazu prípad jeden objasnia a že vyjme sa pekle. F. Jaký som dal zvukový efekt? Počkej. Vyjadrenie. No, vidíte ho, jaký je smutný. A nemusí vám ani nič povedať. Lepšie jak Mickey. Výraz hovorí za všetko. Lepšie jak Mickey, ale... Má pravdu, že to nemuselo tak skončiť. Koľko z 10? 7? Koľko z 10? Neviem, 7, 8. Kaj, koľko z 10? 5. No, tá ju sme potrebovali počuť predtým. Počuli sme slovo pánovo. Hovor, mafián.